Dnes ideme ku Megi, hej, s mamkou. Tam je Megi. Teraz ideme po ceste. Tam a tam. Ale prestaň, mami. Nič. Tak? Tu je pes. Čakajte. Takže tu sme. Tu sú psi. Nedáš si to počúvať. Nedáš šiť. Suseda má psa. Ahoj. Ty pekný psík. Tu sme. Uvidíme sa pri Megi, hej? Takže sa ideme pozrieť na Megi. Ahoj, Megi! Pre Boha živého! To čo si porobila, Megi? Ahoj! Ježiši Kriste! Pre Boha! Čo si porobila, Megi? Roztrhala madrac. Ty... Čo si zrobila? Meginka, čo si zrobila? No ahoj, už som prišla, pre Boha. Teším sa na tú robotu. Môj Bože. Ona si vynovila chyžu. No tá, Megi, to čo tu? Mario, Megi. Čo už ide? Megi. Húa. Čo to ona zrobila? Takže ideme na záhradu, pozrieme sa na Meginho fréra. Zatiaľ tam hore sa uvidíme. Tu by mal byť Megin frér. To je čudné. Asi idem hľadať aj reťazku, bo nemá. Hej. Budeme... Platí sa aj kameň. No, Megi, nechaj. Takže idem hľadať do budy. Tam možno je. Megin frér, tam je na záhrade. Idem pozrieť sa. Som ho pred chvíľkou počula. Kde je frér, Megi? Počujem. Poď, Megi, ideme. Vidím ho, Megina. Megin frajer. Kde frajer, Megi? Pekný. OK, idem ďalej hľadať. Megi, co? To sa. OK, idem. Ten veľký madrac som vyhodila zatiaľ. Toto. Teba. Choď dole. Choď dole. Tak. To. No a páchaj. Joja. Našli sme ho. Tam loptička na zemi. Nie loptička, reťazka. Ale aj taká loptička. Tam je, no. Pekne. No pekne. Pozor. A vidím ešte drevo tam. Takže zatiaľ tak, tu také pekné kvety,
fialové zbieram vám jeden ukážem, hej. Také. No. Tak. OK. Tak čo? Tento. Vyzerajú fialky, ale neviem, jak sa to volá. Aj tu je loptička červená. Maggie má rada takú basketbálku, viete, no. Ona tu má jakášku žeminu nahrabanú. Co to ona hrabala? Neviem, Co keďže chcela dostať svet? idem vysypať tento bordel do kanvizas. Hej. To ľahšie. Pretože som zatiaľ vysypala. Čo, Maggie? Maggie, poď sem. Aj si stratila reťazku. Kde máš reťazku? Papala si? Papala? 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 Čo je? Papala? Papala? Čo robíš? Čo robíš? Ty čo robíš? To čo ty robíš? Nie. Idem po tekáča? Takže sme našli dieru, kde hrabala. Zatiaľ nie je taká veľká, ale nie je to dobré. Mamka to opraví, alebo uvidíme. Lebo mala takú drevenú dosku, lebo utekla, lebo bola tam taká diera, kde sme mali tiež nemeckého očiaka. Dedo, keď ešte žil, ja som nebola na svete, dal je tam okno, áno, vybral ho, lebo bolo zničené. Zatiaľ som vysypala. No áno. No, tu som. Ja som jej to zapchala, položila drevo. Kúkaj tu, co ona tu porobila. Kúkaj tu. Tá. Podaj mi šufľu moja. Čakaj, kde? Tu. Aha. Ďalšie drevo. Počkaj. Na. Aha, vidíš? No to Je tu, co ona nahrebala. Pre Boha. tá. Bože, ty nemecký ovčak. Šalený. Maggie. Czekaj. Czekaj. Czekaj, Maggie. Czekaj, Maggie, da. Magda? Magda? Ja, tá ďalšia vec. Ty, daj. Magda, daj. Co už? Się bawi. Ideme hore. Rastú pučíky na strome, kde rastú jablko. To ideme. Čo, Maggie? Rada rábeš. Šikasnace. Tu je kostra. Kompost. Tu prerastajú také veci, to nie je dobré, lebo tu rastú maliny, alebo čarnice, alebo neznám čo. Tu bola voda, tu. Čo, Maggie? Čo je toto biele, čo je drevo. Tu boli zajace. Také. Potom na ktoré pomreli a tu je ich koža.
tu pestovala, tu sa pestovalo, tam sa pestovalo Milo. Keď som bola malá, milovala som stať uhodky, ideme hore. Vidím Freda, Maggie. Maggie, kde je frajer? Miluje ho.